Na Klokočine sa zlodej do bytu dostali za bieleho dňa, bez použitia násilia a bez zanechania viditeľných stôp. Na sociálnej sieti na to upozornil samotný majiteľ bytu. Podľa jeho slov páchatelia vnikli do bytu cez vstupné dvere a kradli najmä šperky, drobnú elektroniku a peniaze. Podobný prípad sa podľa majiteľa vykradnutého bytu stal v tom istom bytovom dome, len na inom poschodí. Krádeže boli rýchle a nenápadné. Zlodejom stačilo niekoľko desiatok minút. Majú návleky na rukách a nohách, nezanechávajú stopy. Pozor na označené dvere, ak na nich zbadáte dáky magnet, informujte policajné zložky. Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Nitre zaevidovalo v posledných 4 mesiacoch 5 prípadov krádeží vlámaním do bytov v meste Nitre, z ktorých bola odsudzená prevažne finančná hotovosť a zlaté šperky. Dostali sa nám sem do regiónu profesionálne vlamačské skupiny, ktorí dennodenne sa živia vlastne tým, že vykrádajú byty, ale aj rodinné domy. Zlodeji sa podľa polície zameriavajú najmä na bytové domy bez kamerového systému a na byty so staršími bezpečnostnými dverami. Ku krádežiam dochádza najčastejšie počas pracovných hodín. Kamerový alebo akýkoľvek elektronický systém mňa ako majiteľa bytu dokáže len informovať o tom, že práve ma vykrádajú. Ale ja fyzicky nedokážem tým vlamačom to zabrániť. Preto jedinou reálnou ochranou je mechanicky im zabrániť, aby mi vnikli do bytu, čiže vymeniť si tie bežné, obyčajné, staré dvere za kvalitné, bezpečnostné. Odborník na bezpečnostné dvere upozorňuje aj na to, že nie všetky dvere označené ako bezpečnostné poskytujú rovnakú úroveň ochrany. Pokiaľ niekto tvrdí, že sú lacné a súčasne, že ma ochráňa, bol by som veľmi opatrný. Čiže tá bezpečnosť niečo stojí. Polícia aj odborníci preto apelujú na obyvateľov, aby zvýšili opatrnosť, zabezpečili svoje cennosti a pre svoju bezpečnosť zvážili modernizáciu zámkov alebo samotných dverí. Soňa Šimorová, televízia Nitrička.